Ja som Archaniel Michael. Meč Boží. Sila pravdy. Alchymistický oheň transformuje strachy na lásku, odvahu, radosť. Otvor sa mi s dôverou a odovzdaj mi všetky svoje obavy. Ja som čistá neutralita, ktorá ťa ponorí do existencie jednoty, čistého bytia a prítomnosti. Som tvoja odvaha, moc, sila múdrosti cez vlastnú skúsenosť. Povediem ťa touto meditáciou. Úplne uvoľni svoje telo. Je to nádherný nástroj, ktorý môžeš tvoriť realitu. Precíť, ako svojim dychom plným svetla rozpúšťaš všetko napätie. Pohládzaj svojim svetlom cez svoj dych, celé vnútro svojho tela. Uvoľni tvár, oči. A oči naplň úsmevom, jemným úsmevom, ktorý dovolí otvoriť brány tvojej duše, celému telu, pre moc svetla. Uvoľni žamená, brucho. A precíť, ako vlna uvoľnenia úplne uvoľní všetky kĺby na celom tele. Po celý čas voľne dýchaj brušným dýchaním. Nádych a výdych. Pozoruj svoje telo zvnútra. A precíť tlkot srdca. Pulzovanie života. Uprostred svojho duchovného srdca, v strede tvojej bytosti, je esencia svetla. Je to esencia najvyššieho bytia. Je to vedomie kozmickej lásky a svetla. Precíť to pulzovanie. V dnešnej meditácii ťa povediem do chrámu svetla. Je to miesto liečenia tvojej duše. Miesto, kde sa môžeš spojiť so svojou božskou podstatou. Kde pochopíš a uvidíš príčinu všetkého. Povediem ťa tam cez svoju vizualizáciu a predstavivosť. Je to najvyšší nástroj tvorenia. Precíť to pulzovanie svetla v tvojom duchovnom srdci. Nádych, výdych a vstúp do tohto svetla.
a ocitneš sa na nádhernej lúke posiatej kvetmi. Bežíš po tej lúke, dotýkaš sa zeme svojimi chodidlami. Tráva je meká, orosená, zem teplá. Vnímaj to všetkými zmyslami. Sú tam nádherné lány kvetov, nádherné farby. Privoňaj si k nejakému kvietku. Aký to je? Precíť jeho nádherný tvár, vôňu. A naplň svoje vnútro tou krásou. V diaľke vidíš sad, tisíce stromov. V okamihu si tam, prechádzaš sa pomedzi stromy. Dotýkaš sa konárov, plodov, prihováraš sa im. Matka zem nás zaplavila nádherou rozkvitnutej prírody. Všetko je živé, všetko je liečivé, všetko dýcha svetlom. Všetko je plné živého vedomia. Všetko je tu pre teba. Otrhni si ten plod, na ktorý máš chuť. Zahryzni si doň. A vychutnaj si ho. Precíť ten nektár, šťavu. Poďakuj stromu. A bežíš ďalej. Z diaľky k tebe prichádza tvoje silové zviera. Dovoľ mu prísť k tebe. Je to esencia sily tvojej animality. Pre túto chvíľu je to práve to zviera, ktoré prichádza. Pomôže ti otvoriť sa spojeniu s tvojou animálnou silou. Dá ti vlastnosť a silu, ktorú má. Privítaj ho a objím. Precíť ako cez objatie alebo dotyk, pohľadenie. Sila sa vpečatí do tvojho vnútra. A nechaj, nech ťa sprevádza k vodopádu. Spoločne prichádzate k nemu. Je to nádherný vodopád s kryštáľovo čistou vodou. Rajská záhrada. Nalaď sa na tú vodu. Precíť jej silu, čistotu. Je to esencia tvojej emocionálnej sily. Vstúp pod ten prúd a nechaj, nech tá voda obmýva tvoje telo. Precíť jej chladivý dotyk na tvojej koži. Odovzdaj tomu prúdu všetko, čo chceš uvoľniť. A potom sa ponor do toho jazierka a zaplávaj si. Obdivuj krásu podvodného sveta. A naplnený čistotou prechádzaš na druhý breh. Nastav svoje telo slnku a vnímaj, ako slnko skvapiek vody na tvojom tele. Vytvorí prekrásny svetelný šat. Aké je farby? Precíť, ako
rozžiari tvoje telo a zároveň chráni. Je to esencia svetla, esencia ohňa. Slnko je dar života. Poďakuj mu. A v sprievode jeho lúčov bežíš na vrchol hory a už z diaľky tam vidíš svoj chrám svetla. Pozri, ako vyzerá. Blížiš sa k tomu chrámu. Je to miesto tvojho duchovného liečenia. Miesto najvyššieho spojenia. Pozri, ako vyzerá. Môžeš vnímať, že za každým môže byť úplne iný. V každej meditácii sa ti môže zjaviť úplne inej farby, iného materiálu. Ale ty ho vždy dôverne poznáš. Prichádzaš k bráne. Vnímaj rezonanciu energie tvojho chrámu. Dotkni sa s posvetnou úctou brány. Brána sa otvára a vstupuješ do svojho chrámu svetla. Je veľkolepý a zvnútra vyzerá oveľa väčší a majestátnejší ako zvonka. Uprostred je nádherný prúd svetla. Vnímaj, akými nádhernými zlatými časticami svetla je prepletený. Ten prúd je vedomie kozmickej lásky a svetla. Je to tvoje najvyššie ja. Si to ty sám v duchovnej podobe. Ty sám v najvyššej esencii svetla. Je to svetlo Boha, svetlo lásky, múdrosti, všetkého, čo existuje. Postav sa pod ten prúd. A len sa uvoľni. Precíť, ako to svetlo preniká cez tvoju korunu čakru, cez vrch tvojej hlavy. Naplňa celé tvoje telo zvnútra. Len pozoruj ten tok svetla. Pozoruj, ako to láskavé, tekuté svetlo, ako božská mana, naplňa tvoje vnútro. Všetky dôležité centrá rozsvieti, každú jednu bunku, hlavu, hrdlo, hrudník, brucho. Uvoľni sa. Ruky, nohy a cez chodidlá vstupuje a spája sa so stredom Matky Zeme. Si prepojený medzi nebom a zemou. Si spojnicou svojho božského ja a svojho fyzického ja vo svojom chráme svetla. Nechaj, nech to svetlo pulzuje v tebe. Uvoľňuje a roztápa všetky bloky. Otvára ťa ďalšiemu duchovnému liečeniu a pripravuje pre energiu Archaniela Michaela. Energiu najvyššej transformácie. Vnímaj svoje vnútro a zo svojho srdca privolaj si Archaniela Michaela.
precíť tmavomodrý prúd s odleskami fialovej alebo indigovo-modrej. Nádherný prúd modrej farby, modrého svetla, ako zaplaví celú tvoju bytosť. Otvor sa tomu. Je to frekvencia Archaniela Michaela. Energia najvyššej odvahy. Energia najvyššej transformácie. Božskej spravodlivosti. A lásky cez rozhodnutie. Otvor svoje vnútro a nechaj, nech tento prúd svetla sa sformuluje do silného víru, ktorý od nôh až po hlavu nádherne očisťuje celé tvoje vnútro. Preciťuj účinok liečenia a môžeš ho zosilniť tým, že vo svojom vnútri budeš opakovať afirmačné esencie duchovného očistenia cez energiu ja som. Ja som je oslovenie najvyššieho princípu tvorivosti. Ja som je aktivovanie božskej podstaty v nás. Ja som je najsilnejšie tvorivé slovo vesmíru. V každom jazyku má rovnaký účel. S láskou využívaj všetky afirmácie alebo len obyčajné slová, ktoré sú naplnené láskou, a klaď ich za tieto dve jednoduché slová. Ja som. V tej chvíli sa celý vesmír spojí a zaplaví ťa tou energiou, ktorú vyslovíš. V tej chvíli sa stávaš vedomým tvorcom. Nádych, výdych. Cíť to fialovo-modré svetlo Archaniela Michaela a otvor sa vedomému čisteniu na všetkých úrovniach. Ja som vedomie kozmickej lásky a svetla, ktoré cez Archaniela Michaela očistí moje biopole od všetkých cudzích energií. Uvoľni eterické vlákna strachu a pripútanosti na všetkých úrovniach. Ďakujem. Očistenie od všetkých energoinformačných blokov. Preciťuj ten účinok, v ktorej časti tela to cítiš. V tej chvíli to jednoducho len nechaj vyplaviť pred seba. A svetlo sa o to postará samé. Pretransformuje na energiu lásky. Ja som vedomie kozmické lásky a svetla, ktoré cez Archaniela Michaela očistí moje biopole od všetkých energoinformačných blokov. Rozpustí príčinu týchto blokov na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. A pretransformuje na svojimi slovami i myšlienkami. Vytváram lásku, radosť, múdrosť a zdravie. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Očistenie všetkých mentálnych karmických programov. Precíť všetkých
9 mentálnych karmických programov a vnímaj, ktoré najsilnejšie pôsobia na tvoje vnútro a na ktorých máš najviac pracovať. Len dovoľ, aby svetlo Michaela pretransformovalo ich účinok na pozitívnu silu, ktorú zakóduje do tvojej božskej podstaty vo fyzickej rovine. Ja som vedomie kozmickej lásky a svetla, ktoré cez Archaniela Michaela očistí moje biopole od všetkých mentálnych karmických programov, ktoré mi bránia naplno prežívať lásku a tvorivosť života. Mentálny karmický program závisti. Neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som jednota a sila Boha. Ja som tvorivosť a jedinečnosť Boha. Ja som ten, ktorý som. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program seba podceňovania. Očisťujem a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Oceňujem a vážim si seba i všetkých ako najvyššiu existenciu lásky. Vo všetkých vidím lásku rovnako ako v sebe. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program samoty. Rozpúšťam a neutralizujem cez Archaniela Michaela na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som spojenie. Ja som harmonické spojenie na všetkých úrovniach. S láskou sa otváram spojeniu so svojim vnútrom i s každou bytosťou. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program krivdy. Rozpúšťam a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času priestoru. Transformujem. Ja som božská spravodlivosť. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program neslobody a žiarlivosti. Rozpúšťam na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som sloboda a voľnosť pre seba i pre všetkých. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program neprijatia. Rozpúšťam a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som bezpodmienečná láska a prijatie. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program sebaobetovania. Rozpúšťam a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som pomoc a služba pre seba i pre všetkých v harmónii so sebou. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program chudoby.
Rozpúšťam a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som hojnosť. Ja som bohatstvo. Ja som hojnosť a bohatstvo celého vesmíru. Pre seba i pre všetkých. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program sebadeštrukcie. Rozpúšťam a neutralizujem na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. Ja som radosť zo života. Ja som radosť v každom okamihu. Otváram sa plnosti života. Som najvyššie svetlo. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Mentálny karmický program. Strach zo zlyhania. Rozpúšťam a neutralizujem cez Archaniela Michaela na všetkých úrovniach vedomia, vo všetkých paralelných realitách, na všetkých úrovniach času a priestoru. Transformujem. S dôverou sa odovzdávam toku života. Dôverujem Bohu a láske, ktorou som. Kódujem do svojej DNA. Ďakujem. Preciť, ktorý program bol najsilnejší. A čo najčastejšie si opakuj pretransformovanú podobu afirmácie. Očistenie a uvoľnenie všetkých cudzích duchovných bytostí, všetkých zblúdilých duší, ktoré potrebujú pomoc cez očistenie, lásku, odpustenie a prijatie. Je nádherné byť mostom svetla, ktorý pomôže týmto bytostiam opäť sa vrátiť domov, do sféry svetla, tam, kam patria, kde ich čaká ich duchovný sprievodca vo svetelnej sfére, ktorý ich ďalej povedie životom plným lásky a dobrodružstva. Vo sfére svetla je bezpodmienečná láska. Tam nie sú súdení. Otvor svoje srdce a dovoľ týmto bytostiam, ak zdieľajú s tebou tvoje energie, aby sa uvoľnili z tvojho bytia a s láskou cez Archaniela Michaela im vytvor most svetla, ktorým pomôže nájsť opäť jednotu a domov. Ja som vedomie kozmické lásky a svetla, ktoré cez Archaniela Michaela očistí moje biopole od všetkých cudzích duchovných bytostí, uvoľní éterické vlákna strachu a pripútanosti, ktorými sú spojené s týmto fyzickým svetom. Očistí ich s láskou na všetkých úrovniach vedomia a odvedie ich do svetla, do tej astrálnej sféry, kam patria, cez pochopenie, odpustenie a lásku. Ďakujem. Je nádherné byť svedkom transformácie, očistenia a znovu objavenia lásky. A teraz precíť, ako energia Archaniela Michaela zintenzívni svoje svetlo. A ak cítiš vo svojom vnútri podvedomé strachy,
Nechaj, nech toto tajomné svetlo, veľmi mocné, ale zároveň láskavé, vstúpi do svojho vnútra. Nechaj zintenzívniť silu tých strachov, ktoré možno ani nevieš pomenovať, len to cítiš. Precíť, kde vo svojom tele najviac cítiš obavu, úzkosť, strach, tlak. V ktorej časti to je? Je to v hlave, v hrdle, v hrudníku alebo v bruchu, v rukách alebo v nohách? Kde to cítiš? To najdôležitejšie pre uvoľnenie strachu je uvedomiť si ho. Je to prvé a zároveň to najsilnejšie a najdôležitejšie pre transformáciu. Ak ti to pomôže, dotkni sa toho miesta svojou rukou. Nádych a s výdychom precíť, ako vydýchneš a uvoľníš všetok ten strach pred seba. Pozri sa na ten strach, ako vyzerá, aký má tvar, akú má hustotu. Nemusí to mať žiaden konkrétny tvar. Možno je to obyčajná guľa, možno je to ako kameň, možno ako oblak, možno ako hlina, možno to má tvár nejakého človeka. Možno. Čokoľvek, ako to vyzerá, prvý pocit, prvá myšlienka, prvý obraz, ktorý ti príde, zachyť to vo svojej dlani a s láskou sa pozri na svoj strach. Je to tvoje dielo. Sám si si ho vytvoril svojimi myšlienkami, vedome alebo podvedome. V každom strachu je iskierka svetla v jeho strede. Sústreď sa na to. A s láskou povedz svojmu strachu. Ďakujem ti. Už ťa nepotrebujem. Ďakujem za skúsenosť a službu, ktorú si mi priniesol. Je čas zmeny. S odvahou a s rozhodnutím ťa uvoľňujem zo svojho života. A vkladám ťa do transformačného ohňa Archaniela Michaela. A predstav si pred sebou fialovo-modrý plameň. To nie je plameň, ktorý páli. Je to plameň alchymistickej premeny. Vlož svoj strach priamo do stredu toho plameňa. A svojim dýchom s odvahou posilňuj ten plameň transformácie. A precíť, ako z toho plameňa vyjde premenený strach na lásku, odvahu, radosť, dôveru. Je to svetlo alebo obraz láskyplného symbolu. To prvé, čo zbadáš, je to najsilnejšie. S láskou to príjmi do svojich rúk. Pozri sa na to. Ak skutočne cítiš, že to túžiš prijať do svojho vnútra ako premenu, s láskou to vlož do toho miesta, odkiaľ si vybral svoj strach. A posilni to tým, že si povieš, prijímam do svojho vnútra, prijímam do svojho života a pomenuj to. Odvahu, lásku, radosť a poďakuj. Precíť, ako pretransformovaná láska v akejkoľvek forme naplno sa rozhorí, rozsvieti a zaplaví celé tvoje bytie
Precíť to a otvor sa tomu pocitu. Takto to môžeš urobiť s akoukoľvek formou strachu, ktorú máš, kedykoľvek a kdekoľvek. Je to veľmi jednoduchá a veľmi účinná transformácia. Stačí to precítiť, uvedomiť si to a s odvahou a s láskou poďakovať tomu strachu a pretransformovať na to, čo potrebujem. Čím častejšie to budeš robiť, tým rýchlejšie sa očistíš a otvoríš svetlu. Stačí si len uvedomiť. Archaniel Michael je vždy s tebou. Nádych, výdych. Precíť sa v tom nádhernom modrom svetle. Precíť a požiadaj, aby Archaniel Michael v podobe svetelnej bytosti prišiel k tebe. Môžeš vidieť ako z diaľky alebo z hora. Prichádza k tebe žiarivá bytosť. Najsilnejší archaniel, plný modrého svetla, prichádza so štítom a mečom. Nie je to meč, ktorý ubližuje. Je to meč láskavej zmeny. Meč odpútania. Meč odvahy. Precíť, ako ti ho vkladá do tvojej ruky. Otvor svoje vedomie a požiadaj ho o posolstvo. Na čom vo svojom živote cez jeho energiu máš najviac pracovať? V tejto chvíli. Poďakuj za posolstvo a vlož si ho do svojho vnútra vo forme symbolu, obrazu, myšlienky, dotyku. A teraz precíť, ako ten svetelný meč Archaniel Michael s láskou ti vloží do tvojej chrbtice pozdĺž od kostrče až hore v epifýze presne uprostred hlavy, tam, kde pramení tvoja siedma čakra, spojenie s univerzom, tam je čepeľ. Je to nádherný božský oheň, ktorý je spojením všetkých čakier. Je to spojenie, ktoré je ako svetelná anténa. Precíť toto svetlo pozdĺž tvojej chrbtice, kedykoľvek budeš potrebovať božskú pomoc, zázrak, uvedomiť si, kto si, rozpomenúť sa na svoju silu, ktorú máš vždy so sebou. Ty si tá sila. Archaniel Michael, si ty vo forme odvahy. Je to tvoja súčasť. Si to ty sám. Nádych, výdych. Poďakuj za tento dar. A pred tebou sa objaví nádherná cesta. Na jej konci je slnko. To slnko je tvoja duša. To slnko je naplnenie tvojho života v okamihu, keď tvoj život je plný odvahy, sily, zmien, spojenia s tvojou božskou podstatou a spojenia
s esenciou Archaniela Michaela. Kráčaš po tej ceste a blížiš sa k tomu slnku. Prichádzaš k nemu. Je to ako zlatá brána. Nádych, výdych. Vstúp do slnka svojho života v spojení s esenciou Michaela. Otvor sa a precíť ten pocit. Čo cítiš? Naplň sa tým. A teraz daj povel svojmu vyššiemu ja, aby z tohto svetla, z tejto energie sa vytvorila konkrétna situácia v tvojom živote, v tvojej budúcnosti, keď tvoj život je v súlade s tvojou vôľou, s tvojou najvyššou láskou a s tvojim božským plánom. A pozri sa, kde si, čo robíš, čo tvoríš, ako sa cítiš. Ak táto situácia ťa naplňa, zakoduj ju do kryštálovej guličky a vlož si ju do srdca. Poďakuj a vráť sa späť do chrámu svetla. Je tam Archaniel Michael v tej forme, v ktorej sa ti zjavil a v ktorej ho vnímaš, či už v podobe svetla, alebo v podobe svetelnej bytosti. Poďakuj mu, poďakuj sebe. Poďakuj všetkým bytostiam svetla, ktoré ti pomáhali v tejto chvíli. A vyjdi z chrámu svetla. Bežíš dolu až k vodopádu. Doplň toľko vody, koľko potrebuješ na doplnenie energie. Napísa tej diamantovej čistej vody, ktorá pramení z tvojho chrámu svetla. A prejdi na druhý breh. Tou formou, ktorá ti je blízka, ktorá sa ti v tejto chvíli ukázala. Nádych, výdych, jemne pohni prstami na rukách i na nohách. Opäť si uvedom seba, tu a teraz, v tejto chvíli, vo svojom tele. Pohľaď si tvár, prsia, brucho. Opäť prilož dlane na oči. Otvor oči, odkry dlane. Si